Ale čo? Tak ideme na to. Toto je najdôležitejšie. Anička. Veľmi výsledná. Máme tiež ďakuje tým, že ste turista. To je taká že práve po Prešovskom regióne, neviem, či to máte. Tak na... Nie. Už ani nebudeš musieť jesť. Máš celú A to môžem s tým aj hýbať? Môžem s tým aj hýbať? Tak to mám.
Šinovec a teraz oni tak, keď je dobrý čas, tak sú by kľudne mohli cez kopec prísť aj na Šinovec. Keby sa tam dačo. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na takej oslave rodinnej mojej 80-ky. A v prvom rade by som sa chcel poďakovať, alebo som sa poďakoval Pánu Bohu, že som sa dožil. Pretože som taký meký, ale ďalej musím sa poďakovať aj rodine, najmä manželke a tak ďalej, deťom, že vytvárali sme si vždy takéto prostredie, podmienky, že ten život mal svoj taký spád a všetko dobré. Ďalej ďakujem vám za vinše, za dary, ktoré si ma občerstvili v tejto príležitosti. A takto by som chcel zdvihnúť pohár s vami a vypiť si na zdravie, aby sa vám darilo s vďakou, áno, čo ste ako preukázali. Bože, čo by si Ďodi, ideme spievať? Živio, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, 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 plné srdcia, plné čaše, pripíme na zdravie vaše. V živote je plno krás, vždy nech láska vedie nás. V živote je plno krás, vždy nech láska vedie nás. 100 rokov, nech žije, žije nám. 100 rokov, nech žije, žije nám. 100 rokov, nech žije, žije nám. Nech žije nám. A všetkých Viva odspívaná Sequentes. Božia milosti, lásky a strany. Sme sa spoznali, padli sme si, myslím, do oka, mali sme spoločné záujmy, prírodu, krásy prírody a potom hlavne prekrásne teda pohoria a panorámy, teda veľhôr. Bol si mi blízky inak tým, že si bol rýchly a vytrvalý, čo mi veľmi vyhovovalo pri mojich akciách a vieš dobre, že sme robili niekoľko takých konských túr, ako hovoríme. Spomínam si na jednu takú tréningovú túru. Tu sme šli zo Zeleného plesa hore cez Papyrusovú dolinu na Baranie rohy, odtiaľ dole na Teriochatu, cez Priečné sedlo na Zbojnícku a o 1:30 už sme potom sedeli v lanovke dole z Hrebienka do Starého Smokovca. I potom tá posledná taká veľká túra, čo sme robili do Štrbského plesa na Popradskej cez Ostrvu do Batizovskej doliny a dole do Polianky. Tak tam sme sa mali možnosť inak otestovať. Počas týchto túr sme mali veľmi zaujímavé rozhovory, mali sme aj takéto spoločné záujmy. Ja by som sa ti chcel tiež poďakovať za dlhoročné priateľstvo, popriati hodne zdravia, pohody a vzájomne by sme si mohli popriať vďaka Bohu, že sme sa dožili takého veku a v takomto zdraví. Ešte veľa pekných chvíľ v horách. Veľmi pekne ďakujem, Kači, z prehovor a si ma tak vyprovokoval, že aké nádherné chvíle sme zažili spolu, fakt.
jednak Kaukaz Taurus Olymp. 2 mesiace sme boli preč, nepočuli sme nič, len široká strana moja rodnaja. Celé Rakúsko, celý Irán, Grécko a tak ďalej, Olymp. No nádherné to bolo, zdravie nám slúžilo, veľmi dobrá skupina bola skutočne. No a okrem toho naše hory, ja nechcem sa tak chváliť, ale napríklad na Kriváni som už bol asi 18 krát, pretože tam sa robí tzv. Národný výstup. Dostal detko, že ešte čo ho čaká, jaká robota. Oho. Po 80-ke nám Do záhradky všetko. Do záhradky. Ďakujem, práve. Tak ideme na ľadovec. To som najviac. Na ľadovec? Čo? Hovorí, že na ľadovec. Do záhradky na ľadovec. No tak nič, to nechaj tak. To budeme rozbaľovať všetko, ja som aj toto chcela. No poznáš to, Olci? Kde si to pil? Poznáš to? Poznáš to, kde si to pil? Toto? Áno. Pil si? Pil som. Áno, a ti chutilo. Tomáška. V Londýne si to pil. No. To je krčme dolu. No, presne. Toto to bolo. Tomáško. Pozor. Sme vyrovnaní toto, či ti mám dať nejaké peniaze? Mám ja dať. Nie, ja tebe ti nemám dať. 800. Bolo také. 450. Nie, ti mi nič. A čo ešte? No tak ti celá. Aha, ďakujem. Nie. Ja som pre teba. Nie, dobre. Nie, tak 430 stále. Nie, Ďalšia pozícia. A to na ľadovec. Toto na ľadovec. No ale nie ako bakuľku, ale ako turistiku. Čo to máš? Však, a rozťahovace, skús, no ale jak sa to rozťahuje? Vysoké Tatry. Tak povedz Aničke. Anička, zoberiem. No.
víno, či čo? Hej, pekne. Čo na víno? Aha, poláriky aj stojan. Súd máš, vínový súd. Ešte zašľutá revanžovať. Ďalšie. Víto, ďalšie ešte. Máš. Hej. A tam tie dva? Počkaj, však toto je iné. Toto je iné. Toto pre mňa. Hej, dva palice, no vidíš. Ešte tam dole, mami. Ešte tam dole. Však to je knižka o Prešove, otvor. Český kraj, to od pána dekana. Odstavec na oviny. Tak sa roztiahne. Na kryžovky ockové. Čo? Na ockové kryžovky. Na kryžovky. Tak, daj dole. No.